Takže ja vás zdravím u dnešného Robloxu. A dneska ideme vyskúšať takú jednu vec. No a volá sa to Grow a Garden. Ideme to zahrať. Tak uvidíte, keď sa napojím. No som Grow a Garden, toto je zatiaľ moja zahradka. Hral som už niekoľkokrát. Je to celkom dobrá hra. Môžete sa aj napojiť, von sa Benalovo. Tu mi už rastie kaktus. Chcem pozbierať. Dobre, pozbieral som už niečo, ideme popredávať také veci. Mám aj dračie ovocie. Ideme to popredať, lebo všetko nejdem predávať, aby aj na ďalšie video zostalo. A ja moc prosím, nech je už otvorené toto. Prosím, že už je stoknuté, ja som nejaké dobré veci. Zatiaľ tu nič není. Tak ja sa zase ozvem, keď tu niečo bude v stoku. Medzi tým tu mám aj dinosaurie oko, či egu. Ideme zasadiť tu. Bude to trvať 4 hodiny. Dobre, už za chvíľku bude stoka. Uvidíme, čo mám to o domku. Pumpkin seed. To zoberieme. Zoberieme všetko, čo sa dá. Všetko, čo sa dá. Určite na toto video zanechajte like, nech sa doporučuje ostatným. Toto konečne, toto som to nikdy nemal. Ideme do Katrin. Tento lipa riadne asi porastie. Tento už tu je, tak idem predávať. No, dobre. A toto bol prvý diel Grow a Garden, tak dúfam, že sa vám páčil. A toto video vidie na Benalva. Čaute.